Milí priatelia, ešte raz osobne blahoželám Petrovi Pellegrinimu k zvoleniu za prezidenta Slovenskej republiky a vám, voličom a podporovateľom vládnej koalície, za husársky kúsok, ktorý ste včera predviedli. Sledujem prakticky všetky analýzy druhého kola prezidentských volieb a nestačím sa čudovať. Len pár hodín od uzatvorenia volebných miestností liberálne slniečkárske médiá presne vedia, kto je na vine, že ich kandidát Ivan Korčok nevyhral, aké chyby urobil a čo mal urobiť inak. Veď ho preboha priamo s mimovládnymi organizáciami a s peniazmi zo zahraničia riadili. Tak prečo mu neorganizovali kampaň tak, ako hovoria dnes? Veď v kampani mohli využiť najmudrejších politológov, bezbrehú podporu médií, nekonečné finančné zdroje, podporu celého liberálneho sveta. Obrazne povedané, keby na mesiaci bola slovenská ľudská kolónia, mali by všetky možnosti a prostriedky zabezpečiť kyvadlovú dopravu, aby sa osadníci na mesiaci mohli na zemi zúčastniť volieb. Šok z výsledku je o to väčší, že liberálne médiá a mimovládky uverili obrazu Slovenska, ktorý neustále ponúkali verejnosti. Ich fiktívny a vymyslený svet však narazil na krutú realitu, ktorá je diametrálne odlišná. Vážení priatelia, tí, čo po vzore Kisku a Čaputovej vymysleli Ivana Korčoka, mali pravdu iba v jednej jedinej veci. Že prezidentské voľby budú referendum o súčasnej vládnej koalícii. Osobitne o nás v smere Slovenská sociálna demokracia. Ale aj túto pravdu si dovolili hovoriť len preto, lebo absolútne verili vo víťazstvo Ivana Korčoka a cez túto výhru chceli zaútočiť na dôveryhodnosť vládnej koalície, vlády, jej vládneho programu a rozhodnutí, ktoré doteraz prijala a mieni prijať. To je vždy tak, keď porcujete kožu medveďa, ktorý ešte behá po lese. Mimochodom, tých koží bude o chvíľu pomerne veľa. V referende, ktoré si sami vymysleli liberálne médiá, mimovládky krmené zahraničím, celý slovenský progresívny svet utrpeli vážnu porážku. Nie preto, že by Ivan Korčok robil zlú kampaň a Peter Pellegrini geniálnu, ale preto, čo liberálny progresívny svet ponúka Slovensku a akého kandidáta si postavil do prezidentského súboja. Ľudia väčšinovo, tak ako aj v parlamentných voľbách, odmietli bezbrehú podporu vojny na Ukrajine a politiku troch záchodov, násilné pretláčanie kontroverzných etických tém slovenskej verejnosti postavené na úplne iných hodnotách a tradíciách. Ľudia zrátali stvoriteľom Ivana Korčoka vystrájanie počas covidu, zneužívanie trestného práva na likvidáciu opozície. A hoci môžu mať oprávnené výhrady k súčasnej vláde, vidia v nej viac záruk ako rizik. Asi najvýstižnejšie je v tejto situácii povedať, že kým Korčokovci kládli vence pred teplárňou, voliči vládnej koalície ich kládli na Slavíne. Vážení priatelia, prezidentské voľby budú určitým prelomom aj vo vládnutí. Kampaň spoločne s niekoľkomesačným úspešným súbojom o zrušenie zločineckého úradu špeciálnej prokuratúry výrazne prekrývali aktivity vlády a parlamentu v súvislosti s plnením programového vyhlásenia vlády. Som presvedčený, že napriek poblúznenosti hlavných médií budete viac informovaní o činnosti vládnej koalície, ktorá bude musieť okrem plnenia svojich záväzkov v krátkom čase vyriešiť niekoľko praktických otázok súvisiacich s odchodom Petra Pellegriniho do nadstraníckej pozície hlavy štátu. Musíme rátať aj s trestom Západu za to, že sme zvolili Petra Pellegriniho a nie Ivana Korčoka, ktorý by bez váhania odprevadil na Ukrajinu celé slovenské batalióny. Keď Smer, Slovenská sociálna demokracia, vyhral 30. septembra minulý rok voľby, európski socialisti mu namiesto blahoželania poslali pozdrav v podobe pozastavenia členstva v strane európskych socialistov. Vôbec by som sa preto nečudoval, keby nám teraz z čisto politických dôvodov
a v výsledku prezidentských volieb Európska komisia skočila na fondy. Korčokoví chlebodarcovia už od dnešnej polnoci strašia, že po víťazstve Petra Pellegriniho bude vláda rúbať a sekať hlava nehlava v duchu toho slávneho reš a rúbaj do krve po Šimečkovej kotrbe. Nie je žiadny dôvod na zmenu správania sa vlády. Je ešte pár citlivých tém, ktoré musí vládna koalícia rázne a rýchlo vyriešiť. Najmä doslova ilegálne politické pôsobenie RTVS. Ale podstata vládnutia sa musí sústrediť na hlavný cieľ vládnej koalície, aby sa na Slovensku žilo lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie. Na záver mi dovolte dve osobné poznámky a jedného frajera. Smer Slovenská sociálna demokracia podporoval prezidentskú kandidatúru Petra Pellegriniho od samotného začiatku. A ušili sme mu podporu na mieru. Podporu zohľadňujúcu špecifiká vzťahu Smeru a Hlasu. Naši odporcovia to veľmi dobre vedia. A dnes už iba vyplakávajú, že očakávali odo mňa kampaň v prospech Petra Pellegriniho doslova na nože. Lebo práve taká kampaň by úspešnému prezidentskému kandidátovi uškodila. Tentokrát neplatí slávny výrok, že chceli sme to urobiť najlepšie, ako sa dá, a urobili sme to ako obyčajne. Chceli sme urobiť v kampani najlepšie a najmúdrejšie rozhodnutia a myslím si, že sme ich aj urobili. Peter Pellegrini dostal v kampani od odporcov, ako sa hovorí, čo sa do neho zmestilo. Chcem vysloviť presvedčenie, že na vlastnej koži dostatočne pocítil, čoho sú niektoré politické prasce v médiách, mimovládnom sektore a opozícii schopné. Len ten, kto prejde podobným špinavým peklom, a ja som ich prešiel niekoľko, chápe, o čo tu ide a čo proti tomu treba urobiť. Druhú osobnú poznámku venujem Ivanovi Korčokovi. V noci v príhovore po porážke ukázal, aký je. Malý úradník bez formy, bez vlastného názoru, plný jedu a nenávisti. A takýto by bol aj ako prezident. Na rázne povery svojich chlebodarcov by z prezidentského paláca vrčal na vládu ako Doberman a kde by mohol, by aj pohrízol. Ivan Korčok doteraz nepochopil, že hlasy voličov, ktoré získal, neboli prejavom sympatií k jeho osobe, ale hlasmi odporu voči súčasnej vláde. Ivan Korčok je nepodstatný. Podstatní sú jeho voliči. Vážení voliči opozície, ak dovolíte, aj takto sa k vám prihovorím. Máme na niektoré veci rozdielny názor, ale to by nemalo viesť k nárastu nenávisti a agresivity, ktoré s takou intenzitou šíria médiá. Žijeme v tej istej krajine a mali by sme rešpektovať, že na dosiahnutie určitých politických cieľov sa dajú použiť rozdielne prostriedky. My vo vládnej koalícii máme záujem o demokratickú politickú súťaž, nie o prenášanie politiky na ulicu a vyvolávanie vášní ako metódy politického boja. Už teraz vo voľbách do Európskeho parlamentu môžete ukázať, že vaše obľúbené politické strany majú lepší program pre Slovensko v Európe, než ho ponúkame my. A na takúto férovú súťaž vás vyzývam. Frajerom na záver je nepochybne celé kresťansko-demokratické hnutie. To sa nedá ani vymyslieť, čo táto strana stvárala a stvára. Zaslepená nenávisťou proti vláde je kresťansko-demokratické hnutie schopné poprieť svoju vlastnú podstatu a identitu. Postaviť sa do jedného bloku s politickými kreatúrami z progresívneho Slovenska, z Sasky či s Matovičom, to vyžaduje veľkú mieru politickej naivity a ignorovania vlastného voliča. Budeme sa na nich musieť bližšie pozrieť, ako sa dajú politicky vykostiť. Asi to nebude príliš náročná úloha. Pekný večer.